Poďme sa opäť pozrieť na líky a tajomstvá tejto season. Vyzerá to tak, že máme nové informácie ohľadom bunkru, Spider-Man spolupráce a mnoho iného. Začneme s bunkrom. Bunker je jedna z najzaujímavejších a zároveň najtajomnejších vecí vo Fortnite, o ktorej doteraz vieme len málo. Ak by ste nevedeli, ktorý bunker myslím, tak sú to tie obrovské dvere pri Catty Corner, do ktorých sa ešte nikto nedostal. Ak samozrejme nepočítame pomocou bugu. V live evente s Mothership na mape nám ešte stále ostará doktorka Sloanová, ktorá má nejaké plány s týmto bunkrom. Každým updateom sa doktorka spolu so svojimi guardami presúva po mape. Líkeri prišli na to, že sa nepresúva náhodne, ale pomaly a iste smeruje k bunkru. Taktiež sa líkla aj jej snežná verzia, ktorá by mohla sedieť do príbehu s bunkrom. Budeme čakať a sledovať, ako sa to ďalej vyvinie. No na čo už Fortnite komunita nechce čakať ďalej, je Spider-Man. Strašne dlhú dobu sa na internete objavujú clickbaity s tým, že do Fortnite príde Spider-Man. Dokonca si hráči vytvárajú mody, aby si mohli zahrať za Spider-Mana. No stále sú to len konšpiračné teórie. No tentokrát sa v súboroch hry našli informácie, že by sa mal do hry fakt pridať Spider-Man. V súboroch hry sa totiž našiel item Vest Sausage, čo sa vlastne môže preložiť ako Web Slinger. S týmto itemom by ste sa mohli prichytiť na auto či budovu, skákať, lietať pomocou pavučín, no už aby to bolo v hre. Ďalšou secret vecou, o ktorej si možno nevedel, je to, že môžeš stať na streche auta, aj keď už ho niekto šoféruje. Poznáš ten pocit, keď musíš obetovať jedného teammatea, pretože sa nevojde do auta? Tomuto je odteraz koniec. Mini Life Event je hlavnou témou tejto season. Sú to pohybujúce sa kocky na mape. Najviac nás zaujíma zlatá kocka, ktorá už je v strede mapy a čaká, kým sa k nej pridajú ostatné kocky. Tento Mini Life Event sa bude diať v útorok o 22:00, kde spolu vytvoria prvú novú lokáciu menom Cube Town. Čakajú nás nové zmeny na mape? Ďalšou novinkou je spolupráca hry Among Us spolu s Fortniteom. Keď do hry prišiel Impostor mod, všetci sme tak nejak vedeli, že to bude Among Us vo Fortnite. No Fortnite nič nepriznal. Kňák sa inšpiroval, že to je tak nejak podľa tej hry. Našťastie Fortnite nedávno tweetol, že sa predsa len inšpiroval hrou Among Us a potvrdil, že spolupracujú na niečom väčšom, ako sme zvyknutí. No úprimne si neviem predstaviť Among Us skin. Nikto nehovorí o novom štýle, ktorý sme dostali na skin Big Mouth, pretože skiny dostávajú veľmi často nové štýly, takže asi nie je ničím moc zaujímavý. Tento štýl ale dostal Marvel Raritu? Určite si povie, že je to bug, alebo len chyba. No pravý dôvod je ten, že je to easter egg na postavu z LEGO Marvel Super Heroes 2, Carnon. Je to mix Venoma a Carnagea. Niektorí content kreatori dostali od Epiku Fortnimers darček s kartičkami, z ktorých sme sa dozvedeli, že do hry nám čoskoro pribudnú aj mýtické itemy s touto halloweenskou tematikou. Plne customizované skiny, mini life event a mnoho iného. No vedeli ste, že tým oznamujú Coase spoluprácu? Ak ste nikdy nepočuli o Coase, je to slávny dizajner, ktorý vyrába zberateľské predmety. A vyzerá to, že do Fortnite príde aj jeho skin. Určite viete, že 18. nám z hry odstráňa mýtické itemy Venoma a Carnagea. No tieto itemy sú už odstránené. Fortnite ich odstránil bez ohlásenia a to z dôvodu, že hráči našli bug, ktorý im nechal efekt týchto mýtických zbraní. V tejto sezóne nemáme žiadne snajperky, ak nepočítame Automatic Sniper Rifle, no v niektorých automatoch si viete kúpiť Bolt Action Sniper Rifle. O tom som ani nevedel a celkom som sa potešil, no nie je to až tak super, keď som sa dozvedel, že pridajú OG vozidlá. Neviem, či v tejto season, alebo až v tej ďalšej, ale vieme, že Quad Crasher a Golf Car dostali Fuel System. Terajšie autá by mali dostať Self-Destruction mod, no neviem tak nejak, čomu to bude. A celý Fortnite príbeh sa bude znova točiť okolo kociek. No na mape je väzenie, v ktorých sú uväznení trpaslíci. A málo kto si to všimol, že sa nejakým spôsobom dostali preč a plánujú utiecť na lodiach. Nie som si istý, či to nejak zapadá do príbehu, alebo či ide len o nejaký zvláštny príbeh, ktorý je niečím špeciálny, ale aj tak mi to príde super. V minulosti Fortnite testoval item s názvom Medic Pack. Potom, čo vás enemák knokne, tak sa môžete sami dohýlovať a resnúť. No a tak nejak to Fortnite aj zrušil. No teraz ho máme znova v súboru hry a uvidíme, čo sa stane. Na mape okrem trpaslíkov máme ďalšiu zaujímavú lokáciu. Poznáte tú malú stoličku, ktorá sa každou season zmenšuje? No teraz je naspäť vo svojej veľkosti. A neviem prečo. Nové NPC s názvom Bistro Astronaut by mal byť rovnako tak pridaný do hry a mal by sa nachádzať v Believer Beach. Snáď nám prinesie nové questy. A toto boli všetky novinky, ktoré sme mali pre túto season. Bol by som strašne rád, keby si zobral a nahodil like a odber, čím podporíš moju tvorbu. Zároveň by si mohol poslať videjko aj kamarátom, čím by si ma mega potešil.
naučil a samozrejme v popisku videjka nájdeš aj odkaz na kanál Top 5 Gaming, pretože bez nich by to nebolo možné a toto videjko je len môj preklad z ich videa. Samozrejme by si ma tiež dosť akože podporil tým, keby si zabehol na stránku kokos.vtf. Za chvíľku plánujeme novú vianočnú sériu, čiže keď si ešte nestihol starú mikinu, tak na ňu určite nahodíme nejaké zľavy, čiže určite si môžeš zobrať aspoň tú. A ja už ti vážne ďakujem a snáď sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne. Ahoj!